Sestra Elžbeta, chceš nasledovať príklad Ježíša Krista? Veríš, že Pán Ježíš Kristus bol poslaný, aby zaplatil za tvoje hriechy? Veríš, že bol pribitý na kríž? Veríš, že bol položený do hrobu? A že na tretí deň bol vzkriesený? Tak na tvoje vyznanie a v tvojej viere ťa krstíme v mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Halleluja! Veríš, že Ježiš Kristus snímal všetky hriechy sveta? Veríš tomu, že ho viedli s krížom ako baránka Božieho až na Golgotu? Veríš tomu, že jeho nohy a jeho ruky boli prebité? Veríš tomu, že on zomrel pre tvoje personálne hriechy? Veríš tomu, že tretieho dňa bol vzkriesený? Veríš tomu, že vystúpil na všetky nebesia a usadol po pravici moci všemohúceho? Veríš tomu, že prichádza súdiť živých i mŕtvych? Na základe tvojej viery a tvojho vyznania ja ťa krstím v mene Otca, v mene Syna a v mene Ducha Svätého. Halleluja! Sláva Bohu. Anna, rozhodla si sa nasledovať Ježíša Krista? Veríš, že bol poslaný, aby zaplatil za tvoje hriechy? Veríš, že bol pribitý na kríž? Veríš, že 3 dní bol v hrobe a že ho Boh vzkriesil? Tak na toto tvoje vyznanie a v tvojej viere ťa krstíme v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ojedeći zmuljavaš ti negrih. Pača za tobele za dobre pozove sa stričines. Pača za lesko javne moca do nebrs, oježiť uščina do hrubos. Pača za lesko imam do nebo, zomel palete suzina, telebulen telečine. Na základe tvojej viery a tvojho vyznania ja ťa krstím mene Otca, mene Syna a mene Ducha Svätého. Halleluja. Amen. Sestra Gabika, chceš nasledovať príklad Ježíša Krista? Veríš, že Ježíš Kristus bol poslaný za tvoje hriechy, aby zaplatil? Veríš, že bol pribitý na kríž? A že bol v hrobe 3 dní? A že Boh ho vzkriesil? Tak na toto tvoje vyznanie a v tvojej viere ťa krstíme v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Moje srdce sa raduje za teba. Rozhodla si sa nasledovať Ježíša Krista. Veríš, že bol poslaný na túto zem, aby zaplatil za tvoje hriechy? Veríš, že bol pribitý na kríž? Veríš, že bol v hrobe 3 dní? A veríš, že Otec ho vzkriesil na tretí deň? Tak na toto tvoje vyznanie a v tvojej viere ťa krstíme v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Halleluja. Veríš, že Boh dal svojho Syna za každého hriešnika? Veríš, že dal Syna a Syn bol ukrižovaný pre tvoje personálne, osobné hriechy, kde si upadol v tomto svete? Veríš, že bol ukrižovaný, zomrel na kríži a bol pochovaný? Veríš tomu, že tretieho dňa bol vzkriesený, vystúpil na všetky nebesia, odtiaľ prichádza súdiť živých a mŕtvych? Na základe tvojej viery a tvojho vyznania ja ťa krstím v mene Otca, v mene Syna a v mene Ducha Svätého. Amen. Halleluja! Rozhodne, že ako teda sledujeme Ježiš?
Patrz, co ja zbicia do pekaników, właśnie robili to poczynę. Patrz, co ja sprima do prokirestos. Patrz, co hasto da nowy głos. A potem to dziwę zuścila. A gdy tiro patrzamy na tiro izdanie, to damy bolas, andronamy na deskero, leczaskero, helesentne duchoskero. Amen. Sława Bogu, halleluja! Debleskero čavo. Pača za jodele zdíňa, odak byčaďa lečas, vaštivé hriechy. Pača za jo Ježiš dúna pro krížo vaštivé hriechy. Pača za týmto čine zuštila, andalo bulíka do živý penetrenu. Pača za nevskoj hýma androně pozval palete sudzine lebule, telečine. Pred tými viera, to je pred týho vyznanie, pred tut Boha, andronáme tabeského, andronáme čaského, andronáme ducho svetoského. Aleluja! Amen! Aleluja! Veríš, že Ježiš Kristus bol daný od Otca Všemohúceho Boha? Veríš, že sa narodil z Panny Márie? Veríš, že Boh ho dal ako baránka Božieho, ktorý bol ukrižovaný, zomrel na kríži? Veríš tomu, že ho zobrali z kríža, dali do hrobu a tretieho dňa stal z mŕtvych? Veríš, že ho videlo 500 ľudí, jak vystupuje na všetky nebesia? Odtiaľ prichádza súdiť živých a mŕtvych. Na základe tvojej viery a tvojho vyznania my ťa krstíme v mene Otca, v mene Syna a v mene Ducha Svätého. Amen. Halleluja. Patrik Praviro. Priviđala Ježiša ne ti rođivi pecak tire spasitelji stire rajes. Pača zojas bičado a počinđava štire bini. Pača zojas primardo prokerestos. Pača zojas to dano hrabos. A potri to žive zuštila. Tak andretiro, pačave na andretiro vyznanie. Tut bolas, andromenos, ledadeskero, lečaskero, helesentne duchoskero. Amen. Aleluja! Amen. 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 Takže sestra malička. Amen. Amen. Pene maličko, rozhodničal tu ten nasledný. Pene maličko, rozhodničal tu ten nasledný Ježíš Kristus. Páča zhoja zbičia do preganipu. Páča zhoj muleva štire bini. Hoja sprima do prokerestos. Hoja zilotilo odchodu a novrobos. A podri to žive zuštila. Tak a netiri, viera a netiro vyznanie, to bolas andromenos leda deskero, lečaskero, helesentne duchoskero. Amen. Amen. Sláva Bohu. Vaneska, sláva Bohu za teba, za tvoj život. Pýtam sa ťa, Vaneska, chceš nasledovať príklad Ježiša Krista? Veríš, že bol poslaný, aby zaplatil za tvoje hriechy? Veríš, že bol pribitý na kríž? Veríš, že bol pochovaný 3 dní v hrobe? A veríš, že bol skriesený? Tak na toto tvoje vyznanie a v tvojej viere ťa krstíme v mene Otca, Ducha i Syna Božieho. Amen. Who's ready today? You? You're not ready. You don't look ready. Are you ready? Deva
Androne Bozano Tessucino Teremile Torečeno. Vetu Bola Andronale da Deskero, Andronale Časkero, Andronale Dukoskero, haleluja. Ricardo, pačas ojodobina deskere časa Ježiš, vaštire hriechy, pačas ojmúda, pačas oj týto čine zuština, a pačas oj nám do nebo zanopálete súčene len telečina. Oj ty kada vyznamine sme tu Boha, a do náme na deskero, náme časkero, náme duchovskero. Halleluja. David. David, pačas oj odobina Ježiš vaštire hriechy, pačas oj kuľa pro krížos, pačas oj pritočíme zuština, pačas oj keľa do nebo zanopálete súčina samore manuše. Vetu volám, a do náme na deskero, náme časkero, náme svete duchovskero, haleluja! Amen. Glory to God. Haleluja! Robanku, pačas oj Ježiš volila štyri hriechy, pačas oj uština pravdu džins, pačas oj Iván druhý pozorol palej, pre základu a doty prezerala pačas, je tu Boha na dronále na deskero, a dronále časkero, a dronále duchovskero, haleluja! Hallelujah. Mascarame